Nazdar všetkým, to som ja Michael, dneska sme tu s videom, kde sa budeme rozprávať o nových pravidlách na YouTube. YouTube zmenil svoje pravidlá ohľadom toho, ako môžete získať partnerstvo s YouTube a začať monetizovať videá tieto pravidlá boli zmenené a teraz potrebujete na to, aby ste mohli monetizovať videá 4000 hodín sledovanosti na vašom kanáli, čož je asi okolo 80 tisíc pozretí s nejakými tými tromi minutami uh, pozeraného času. Uh, takže potrebujete dosiahnuť proste toto množstvo ľudí na svojom kanáli, aby ste to ďalšie svoje video mohli už konečne proste spoplatňovať a začínať z neho zarábať. No a v skutočnosti uh, toto to nie je všetko, k tomu ešte potrebujete 1000 subscriberov. Takže v prípade môjho kanálu by mi trvalo v skutočnosti získať to partnerstvo nejaký čas. Takže poďme si prebehnúť cez nejaké tie čísla a poďme aplikovať nové pravidlá YouTube, že potrebujete 4000 hodín odsledovaných na vašom kanáli od divákov a 1000 subscriberov a poďme to všetko aplikovať na môj kanál. Môj kanál dosiahol 1000 odberateľov 29.9.2013. Môj kanál začal tvorbu 13.3.2013. Medzi týmito uh, dvomi dátumami je viacej ako 6 mesiacov času, ale ja som v týchto dobách uploadoval denne viacej ako dve videá väčšinou. Naozaj niekedy väčšinou dokonca tri videá. Takže dosiahnuť práve 1000 odberateľov mi mohlo trvať kľudne aj 500-600. Videí. To som presne nerátal. Presne som však zrátal, koľko videí mi trvalo dosiahnuť tých 4000 hodín sledovanosti, ktoré sú tiež potrebné a to som dosiahol oveľa skôr. To som dosiahol už do troch mesiacov a trvalo mi to presne 203 videí. Áno, dobre počujete, 203 videí mi trvalo získať práve ten požiadavok 280 tisíc minút alebo respektíve teda 4000 hodín. Väčšina týchto videí boli let's play, 25-30 minútové let's play. Keď hovoríme o 200 videách, hovoríme kľudne o 80-90 hodinách práce. 80-90 hodinách práce na to, aby som vôbec mohol začať tým pádom monetizovať videá na svojom kanáli vlastne. A to je vlastne terajšia situácia. Dúfajme. Pretože keď sa pozriete na tento screenshot, to je to, čo som ja videl, keď som sa v skutočnosti prihlásil do nových YouTubeových pravidel, keď som sa pozrel. A toto je teda to, čo vám ukazuje slovenská lokalizácia tejto stránky. V angličtine tam je 4000, v slovenčine tam je 10 tisíc. Neviem si predstaviť, že by sa niekto pomýlil pri preklade z čísla 4000 na číslo 10 tisíc. Čísla proste neprekladáme, takže musí to byť, ja neviem. Omyl alebo naozaj žiadajú 2,5 násobok toho, čo v zahraničí od slovenských kanálov. To už nechám na vás posúdiť. YouTube má ešte jeden mechanizmus. Ten mechanizmus je nasledovný. Pokiaľ je vaše video monetizované, YouTube vám ho bude zdieľať oveľa viacej, ako keď vaše video má žltý dolárik. Toto vám dokážu viacej dosvedčiť moji kolegovia tvorci, československí youtuberi, ktorí majú problémy so žltým dolárom. Môj kanál, ako vidíte, v skutočnosti za posledné stovky videí má všetko vlastne zelené doláre a pravdepodobne za toto môže skvelá práca, ktorú odvádza práve vydavateľ môj network, pretože ja sa nestarám o tieto veci. Ja dokonca neklikám ani na manuálne review týchto daných vecí a možno to video je žltý dolár prvé 2-3 dní a potom sa stane zeleným. Tak ako bolo toto PUBG video, ktoré má 11 tisíc pozretí. Toto druhé PUBG video, ktoré bolo zeleným dolárom od začiatku, má 20 tisíc pozretí. Áno, to má aj lepší nadpis, ale hovorím vám, Viacero youtuberov to už potvrdilo, pokiaľ máte žltý dolár, vaše video dosiahne asi iba 50-60% až 60 vašich originálnych pozretí. Ale čo to znamená pre tie kanály, nové kanály, ktoré potrebujú tú sledovanosť ako solo, ktorí potrebujú tú zdieľanosť najviacej, pretože sa chcú predrať v tom obrovskom um, bazéne, ktorým je v skutočnosti YouTube, v ktorom chcú si ukrať do tých divákov tí potrebujú tú zdieľanosť. Budú ju dostávať, keď nemajú monetizáciu? Rovná sa nemonetizované video rovnaké ako video, ktoré je v skutočnosti bez partnerstva? To neviem, na toto neviem odpovedať, ale trošičku sa bojím, že aj táto vec by mohla teda ohroziť rast vašich kanálov, keby ste nejaké chceli štartovať od dnešného dátumu. Tieto zmeny prišli na svet 18. januára, teda dnes. Treba chápať, odkiaľ táto zmena prichádza. Táto zmena je uh, na YouTube momentálne teraz kvôli tomu, že YouTube sa snaží vlastne uh, chrániť tých, ktorí nakupujú reklamu od tých, ktorí tvoria kontent. Doslova. Oni sa snažia hrať proti nám tvorcom. Prečo? Uh, pretože medzi nami tvorcami sú občas nejakí rasisti, sú občas nejakí proste blázni, ktorí robia videa o tom, že proste hovoria o svojich bláznovských nápadoch alebo o svojich rasistických názoroch. A YouTube chráni práve tých, ktorí kupujú reklamy na YouTube, tým, že vlastne e, zmenšuje tú skupinku ľudí, pod ktorou v skutočnosti budú reklamy. Inak povedané, nemôžeš si teraz hneď vytvoriť kanál, behom pár videí, mať zapnutú monetizáciu proste a potom nauploadovať nejaké veľmi, veľmi škaredé video, pod ktorým budú proste reklamy, ktoré by tam nemali byť, ktorí by tam nechceli samotní tí ľudia, ktorí si tie reklamy nakupovali. O toto ide hlavne v tejto zmene YouTube. YouTube chráni advertiserov. Ďalšia forma chránenia advertizerov na YouTube, o ktorej možno neviete, je v skutočnosti niečo ako Premiový partner program. Na YouTube existuje výber určitých kanálov, ktoré sú tu, medzi ktoré patril aj Logan Paul a bol z nich odstránený. A tento výber je vlastne, že advertiser-friendly výber kanálov. Takže tie kanály, ktoré majú veľkú sledovanosť a zaujímavý content a práve to, kde by ste si chceli nakopiť reklamu, takéže odporúčané kanály. No ale tieto odporúčané kanály samozrejme zarábali teda viacej. Niekto dokonca hovoril, že tým, že Logan Paul bol odstránený z týchto odporúčaných kanálov, tak môže očakávať, že stratí až 50% svojich ziskov. No takže v skutočnosti áno, uh, tento prémiový štýl reklám je veľmi, veľmi dobrá vec pre youtubera, aby v nej bol. No ale teraz momentálne bola uvoľnená informácia od Trusted Flaggera, čo je v skutočnosti človek, uh, ktorý pracuje pre YouTube Heroes program, tak by ste ho mohli poznať z minulosti, uh, tak od neho bola uvoľnená informácia toho, že YouTube sa chystá odstrániť okolo 90% kanálov, ktoré sú zaradené do tohoto uh, výberu. Takže pre mňa to je veľmi, veľmi taká ako dobrá správa, pretože nezastávam Logena Pola a jeho uh, video, ale nemyslím si, že to video bolo nejaké monštrozne alebo strašné. Uh, veľa z vás ste to video nevideli a máte pocit, proste, že to video bolo nejaké otrasné a hrozné, proste nejaké morbidné a strašné, že on tam, hádam, možno aj onanoval na tom mŕtvolov. No a realita je, že nie, proste ako realita je, že to video asi nepatrilo na YouTube, ja si myslím, že nepatrilo na YouTube, ale nemyslím si, že to je to najhoršie video, čo som videl na YouTube. Uh, takže, takže asi toľko. No ale keďže ja mám takýto názor na túto celú kauzu Logena Pola, tak, tak trošičku som nepriateľom všetkých tých, ktorí proste zneužívali túto situáciu toho, že proste ako niekto uh, spravil chybu na to, aby toho človeka ponižovali, na to, aby toho človeka poučovali, na to, aby sa vyvyšovali nad neho pomocou svojho morálneho vzoru proste uh, a všetko toto. A tak trošičku to príliš zbytočne nafúkovali. A to bol môj hlavný problém s tým, čo sa dialo na tom YouTube. Proste, prečo to všetci riešite? Prečo o tom všetci robíte video? Ej, Michal, ale ty si na to natrčete video. Ale ja som skutočnosti Logenov fanúšik. Ja som Logena sledoval proste každé jedno video. Ja mám právo rozprávať o ňom. Proste to sú diania okolo človeka, ktorého ja som sledoval. Títo ľudia ho ani nesledovali, len mu ticho závideli proste. A teraz ho idú riešiť na svojich videách. Zvláštne. No ale teraz keďže 90% týchto ľudí bude odstránených, tak 90% týchto ľudí z týchto vylepšených uh, podmienok proste zarábania príde o svoje uh, pozície, príde o svoje príjmy. Takže toto vidím ako mega spravodlivú vec. Vy ste všetci začali zveličovať problém, ktorý nebol až taký veľký. Nafúkli ste ho až natoľko proste, že ste z niekoho spravili absolútne monštrum. Niekoho ste zadúpali do zeme a teraz horte s ním. To je pekné. To sa mi páči, ako YouTube celku uh, rieši túto záležitosť. YouTube mení svoje pravidla. YouTube nám odhaluje, že nie je najlepšou platformou, pokiaľ si myslíte, že to je tá platforma, ktorá sa vás zastane ako tvorcu. YouTube je presne tá platforma, ktorá vám kľudne aj vyfajčí, pokiaľ sa rozhodnete im uh, si kúpiť nejakú reklamu. Tam spravia pre vás úplne, úplne všetko. Áno, YouTube je biznis, takže to je vcelku celku uh, normálne od biznisu očakávať niečo takéhoto. Ale zase na druhej strane je to naozaj dobré, keď tí samotní kreatori, ktorí možno sú v tom vylepšenom programe a nikdy nespravili o video, prídu o svoju pozíciu. Kvôli tomu, že tí ostatní no to už nechám posúdiť na vás. Takže jednoznačne toto bolo toto videjko a ja vám veľmi pekne krásne ďakujem za to, že ste sa tu zastavili a že ste si ma vypočuli. Som rád, že som vás mohol o týchto veciach informovať a my sa vidíme zase niekedy inokedy. Majte sa. Peace.